Ahoj, sleduješ Funrider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Ahojte naši milovaní diváci. Dnes máme krátku tému a preto budeme hovoriť pomaly. Dnešná téma bude povinná výbava. A nie, robím si kozy. Dobre, dnešná téma, povinná výbava, veľmi rýchlo, veľmi krátko, není o čom. Každý, kto ide na skúšky, každý, kto urobí autoškolu a každý, kto bežne jazdí autom, musí vedieť, čo v aute sa musí nachádzať. Čiže v povinnej výbave vozidla je reflexná vesta, výstražný trojuholník, lekárnička, náhradné koleso, zdvíhák a kľúč na kolesa, na matice a na skrutky. To je všetko. Dovidenia. A nie. Začíname vestou, hej? Aby sme si to lepšie zapamätali, určite je dobré si to zapamätať nejakým príbehom. Môj príbeh sa odohráva na diaľnici a teda ideš po diaľnici, máš plné vozidlo, pasažieri, batožina, ideš napríklad na dovolenku do zahranice a na diaľnici dostaneš defekt. No čo použiješ ako prvé? No vždy ako prvé použijeme reflexnú vestu, ktorú máš mať v dosahu vodiča, čiže tu máme jednu, ešte druhú som tam videl, ešte druhá tu je, čiže máme dve reflexné vesty a bude tam aj tretia. Máme tri reflexné vesty v tomto vozidle. Ide o to, aby si vždycky vysadal z vozidla už oblečený v tej veste. Preto podľa zákona má byť vesta v dosahu vodiča z miesta z toho vodiča. Hej. Keď budeš mať iba jednu z dosahu a ďalšie 2-3 budeš mať v kufri, nič sa nedieje, ale jedna musí byť vždycky v dosahu. Čo je podstatné, nesmie sa podobať na odev policajta, či aby vás si nebol zameniteľný s policajtom na tej ceste. Dobre, presunieme sa dozadu a vysvetlíme si zvyšok. No samozrejme sme na mieste. Počkaj. No samozrejme sme na mieste. Kde samozrejme nemusíme tú reflexnú vestu na sebe mať, takže si ju to ukážeme bez tej vesty. Ďalší bod, keď už som označený vystúpil som z auta a idem opravovať ten defekt, stále sme na tej diaľnici v tom príbehu, tak potrebujem mať výstražný trojuholník. Ja ho tuto vydolujem z tejto kapsičky, na skladu mám tak, aby ste to videli. Výstražný trojuholník, takáto nejaká škatulka, balenie, otvoríš, vyťahneš trojuholník si poskladaš jemne, lebo je to taký plastik slabúčky, aby si ho neroztrhal, myslím túto vnútornú časť, pekne spojíš, roztiahneš nôžky, takto a ideš zaniesť za auto, alebo teda v smere, odkiaľ vozidla prichádzajú, hej? Čiže ideš, položíš na zem a takto trojuholník stojí. Samozrejme, na diaľnici sme, podľa príbehu, to znamená na diaľnici, na ceste pre motorové vozidla, čiže všade tam, kde sa ide rýchlejšie, aspoň 100 metrov. No a na obyčajných cestách, kde ideme 90, kde ideme 50, stačí 50 metrov. Logika káže, keď je zakrutá, alebo je nejaké miesto, kde by si bol spozorovaný v poslednej chvíli, tak dáš ten trojuholník radšej trošku ďalej, aby bol ten účastník, ktorý prichádza, aj bol upozornený skôr na to, že tam je nejaká prekážka, hej. Vrátime sa späť z diaľnice, je možno, že dostaneš napríklad defekt v 20-30 metrov za križovatkou. V takom prípade nepôjdeš si požičať ďalšie 2 trojuholníky, aby si na každú stranu zaniesol 50 metrov, ale jeden trojuholník umiestniš tak, aby platil pre všetkých, hej. Poďme späť do našho príbehu na diaľnicu, takže už máme na sebe vestu, už sme dostatočne označení výstražným trojuholníkom a môžeme ísť meniť opravovať ten defekt, čiže meniť to koleso, ktoré samozrejme si viete pozrieť v predchádzajúcich videách, ako sa to robí, takže si iba ukážeme, že čo to tam vlastne má byť. Poď, Maťko. Hej, máme tu reflexné. Máme tu rezervné koleso, máme tu zdvíhák na kolesa a máme tu kľúč na kolesa. Hej, čiže tieto 3 veci sú povinnej výbave, či každá zvlášť. No a v poslednom rade už som opravil defekt, podľa nášho príbehu, a keď vkladám všetky tie veci, tú batožinu do auta, tak sa tuto poškrabem o niečo, toto auto je celkom také akože
bezúrazové, ale viem si ublížiť, tak si zoberiem lekárničku a ošetrím sa. Hej, čiže toto bolo 6 bodov povinnej výbavy, čiže zopakujeme si. Vesta, trojuholník, sada na opravu defektu, čiže koleso, zdvihák a kľúč na matice a skrutky. A 6. bod je lekárnička. V podstate takto vyzerá celá povinná výbava. Je možné v dnešnej modernej dobe výrobcovia miesto rezervného kolesa, zdvihaku a toho kľúča a náradia. Čiže v dnešnej dobe výrobcovia miesto tej sady na opravu defektu, čiže koleso, kľúč a zdvihák, vám do auta sériovo alebo teda od výroby dajú nejakú sadu na bezdemontážnu opravu defektu. Hej? To znamená sprej, ktorý napojíš, vystriekáš ho napojíš ho na ventil, vystriekáš celý ten obsah spreju do pneumatiky, do kolesa a koleso sa ti späť nafúka. Slúži to len na nejaký dojazd na pár kilometrov smerom do servisu, kde vám to opravia. Konec. Dobre, čiže to bola povinná výbava vozidla, ale samozrejme každý vo vozidle vozíme a život nás naučil časom, čo všetko ešte by sme mali voziť. Hej? Čiže samozrejme odporúčame vždy mať vo vozidle aj takéto lano, ktoré slúži na odťah vozidla. Zase ďalšie naše videoko si môžete tiež pozrieť z minulosti. Je veľmi dôležité takéto lano mať, kvôli tomu, že nikdy nevieš, čo sa ti pokazí, kedy sa ti auto pokazí a bude ho treba ťahať. Normálna vec. Pokiaľ jazdíte na staršom vozidle, bežne takíto vodiči vozia so sebou aj štartovacie káble, ale zase stretol som sa aj na novších, modernejších vozidlách, kvôli štartcov systému sa častejšie vybíja baterka a sú prípady, kedy aj na novom aute sa vám vybije tá baterka a treba ju preštartovať. Čiže máme nejaký toto, určite možno dážnik, nejakú deku, možno pokiaľ idete na dovolenku alebo idete na nejakú dlhšiu trasu alebo častejšie jazdíte dlhšie trasy, dneska máme v Žiline obrovskú zápchu, čiže určite odporúčam vo vozidle vždycky voziť nejakú vodu, možno nejaké keksy na prehryznutie, aby ste si doplnili energiu, keď stojíte v tej kolóne, aby ste neumreli od hladu. No a samozrejme máme nejaké olej náhradný, alebo nenáhradný, olej na doplnenie, pokiaľ by vám napríklad na diaľnici zasvietilo, že máte malo oleja, vodu do ostriekovačov, vodu do chladiča, čiže zo všetkých náplní, aby ste mali aspoň čosi v aute, takže viete kedykoľvek doplniť. Takže to bolo všetko z tejto výbavy, no samozrejme každý vodič nesmie zabúdať, že musíte mať so sebou vždycky platné doklady, čiže vodičák, občiansky, technický preukaz, alebo teda osvedčenie o evidencii vozidla, buď časť 1 alebo časť 2, to je v podstate jedno, plus pokiaľ vozidlo podlieha STK a emisnej, tak doklady od týchto dvoch kontrol, no a pokiaľ máme napríklad folie na aute alebo niečo podobné, tak ešte certifikát od takýchto úprav. No a veľa vodičov zabúda, lebo my v tej autoškole veľa razy do nás nabúrajú, akože mal som pár takých nehôd a nikdy sa mi nestalo, aby ten, kto do nás nabúral, mal záznam o škodovej udalosti, hej, čiže záznam o dopravnej nehode, taký papier, čo vždy ku poistke dostanete a nikto ho nikdy so sebou nenosí a to podľa zákona tiež musíme nosiť. Čiže veľký pozor na to. Som rád, že ste si to pozreli až potiaľto. Palčeky hore, tam ten subscribe, klikáme a vidíme sa na budúce. Ďakujem pekne, čaute.